Každé dieťa na Slovensku, ktoré rodičia zapísali do školy s vyučovacím jazykom maďarským, dostalo jednorazové maďarské štipendium vo výške približne 25 eur. V Komárne prijali aj v základnej škole na ulici Práce zástupcov vlády Maďarska a Rákóczyho združenia, ktoré štipendium venovalo. Nie je to veľká suma peňazí, ktorá by sa dala použiť na veľké veci. Ide skôr o gesto. Inými slovami, ide o to, aby maďarské rodiny na Slovensku cítili, že sú pre Maďarsko dôležité. Rákóczyho združenie daruje školské tašky, v prípade potreby poskytuje školské autobusy a taktiež finančnú podporu a štipendia žiakom prvého ročníka maďarských základných škôl. V rámci programu Zvol si maďarskú školu Rákóczyho združenia teraz vítame prvákov tu na základnej škole na ulici Práce. A týmto prvákom a ich rodinám odovzdávame štipendium, ktoré je darom podporovateľov Rákóczyho združenia a vyjadrujeme im ním poďakovanie za ich zodpovedné a správne rozhodnutie. V Rákóczyho združení sme presvedčení, že učenie sa maďarského jazyka a maďarskej kultúry je základom zachovania národnej identity v zahraničí i v Maďarsku. Každé takéto rozhodnutie, každé dieťa, ktoré navštevuje maďarskú školu, je dôležité pre maďarskú komunitu. Maďarská vláda sa zaviazala podporovať maďarské rodiny, nech žijú v Karpatskej kotline alebo hoci kde na celom svete, povedala na slávnosti Katalin Balatoni, námestníčka štátneho tajomníka pre verejné vzdelávanie Maďarska. Veríme, že maďarský národ držia pohromade naše deti, pretože oni sú prítomnosťou a oni sú aj budúcnosťou. Našou povinnosťou je pomáhať rodinám, deťom ich vzdelávaniu a výchove všetkými možnými spôsobmi. A myslím si, že je to najlepšie, čo sa môže dieťaťu v zahraničí alebo v jeho vlasti stať, že sa môže učiť vo svojom materinskom jazyku. Podľa primátora Komárna majú ťažkosti nielen rodiny pri nástupe do školy, ale aj obce, ktoré školy prevádzkujú, pretože ich rozpočty sú neustále obmedzované štátnymi opatreniami a ani demografické ukazovatele nie sú priaznivé. V poslednom čase tiež vidíme, že sa rodí menej detí a rodičia sú čoraz viac odrádzani od snahy založiť si rodinu. A práve preto je dôležité, aby videli, že majú vhodné podmienky a že majú všetku pomoc, ktorú potrebujú, aby mohli mať deti. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby rodičia a miestna samospráva spolupracovali. A to je záruka, že môžeme zvrátiť trend, že sa rodí čoraz menej detí. V septembri nastúpilo na Slovensku na základnej školy s vyučovacím jazykom maďarským niečo vyše 3650 prváčikov.